Prepačte, ja som teraz trošičku skoro začal. Že vítajte u tohto nového videa z našej série hier. Teraz bude ďalší diel z The Sims. Natáčam to hneď po minulom videu. Teraz si nedám sluchátka, lebo to strašne minulo hučal. Sice som to zakryl muzikou, ale no, nebolo to také, jak som si to predstavoval a môžeme sa na to vrhnúť, takže ideme na to. No, už sa nám to tu škaluje. Takže vybereme si poštu. Dobre, peniaze nerad zoberiem, to som bylo minulé. Takže pani, teba si dáme prv urobiť potrebu. Dávaj. Inventár. Potrebujem to viac. OK, máme to. Príjemnou muzičkou. Náš tajný druhý priateľ. Ako má Anička. Plumpop. Jasné. OK. Hej. Neviem, čo sa momentálne robím. No. Teraz dáme to. Dobre, máme prachy. No, máme to. Ku nemu, čo potrebuje? Chlapček. Ja, my máme sa začať rozprávať. Aha. Hej, len chcem toho druhého simíka. Dobre. No. Výborné. No a na vezajte konverzáciu. Dobre. No, vidíš, jak sa To si mu dal šok, ty, he? To je jedna zakaráčka. Bude. Simíkovia sú vážne niekedy divní. No, daj, čo musím klikať? Toto je tutoriál, takže sa tu veľa bude klikať. No. Dobre. Ja si predstavujem alebo proste mať len dvoch simíkov, to je také najbližšie. To je tak celkom dobrý počet. 2. No, toto má akože Hollywood. Hashtag no fake. Či vážne Hollywood kapa. Potom tu máme ďalšiu krásnu rodinku, ktorá dáva matka jemu kojiť. Ideálne pre hru. Vážne. Máme park. Yes!
Dokázali jsme takové, že you are moved to the first escape. Yes! Yes, už můžeme zase začať. A môžeme začať sami hrať podľa seba. No, konečne, dobre. Do toho nikto nebude blúkať. Jak furt. Takže, už tam ani nikto není. No, dáme si strom niekde tu. Mám taký malý pozemok, dobre. Máme 1000. Chceme som lepšiu telku. Niečo také aj luxusné trošku, dobre, na to nemáme luxus, hej. Nechceme luxus. Kitchen. To je namakaná. Mr. T. Veľa vecí tu máme nové. To je samošíko. Tak, výborné. Tak, budeme zatiaľ provizorní. Našporíme si, aby sme potom mali nejaké veci. Ale to všetko veľa stojí. Bože. Oj, podľa. To by tu koľko stalo. Ale ne. Ale to je rúžové, fuj. Toto už by bolo fajn. Ne, ale kúpeľný to sa nehodí. Kúpeľný by sa hodilo. Čo tu nemáme na unlock. Musíme hľadať niečo lepšie. No, lepšie, proste iné. No ja, dobre, to mi pasuje, nemám štýl. Koľko by to stalo, no daj. No, to by sme mohli. Dobre, to máme, to netreba. Netreba. Ne. Čokolovejšie. Ne, to vyzerá chalúbka. No vážne. Ale počkaj, ja ani nemám už peniaze. Toto by bolo pekné. No ešte neviem, mali kúpiť, ale mňa už sa nechce. Zatiaľ tu máme také... A nie, celku máme namakané. Dobre, srnka. Tu môže byť chladnička. No, lampa. Whatever, môže byť. Dobre. Dobre. Záchod máme. Krásne záchod. Vážne krása. Květučky. Yes, už pracuje.
na Aničku. No, výborne tu robíš, vážne dobré veci robíš. Stojíš vanku. No, Anička po ikve pobrala. A ukáž, ak vyzerá náš domček. Ale náš domček je dobré. Ten vyzerá oveľa lepšie. Vidno, že si to žena zariadila. Nie, to dáme do techniky. Tak to nič. To dáme na vecko. Level up. OK. OK. No, za jednou dolarů si to teda veľa nekúpime. Tak, ty jedz. Si hladná. No, vyberiem to z tej chladničky. Tak. Páčte, že tak veľa nerozprávam, ale nemám čo tu hovoriť, lebo si to proste ťukám, hej. A ten dom je oveľa, ale oveľa krajší, ale nekrič, chuj, také veci. Keď tebe šíbe moja. Umyť sa íď, ty brudná. Umyj sa, hej. Íď sa umyj. Nemáš hygienu, pozri, jak vyzeráš. Teraz je chrápať. Keď sa trošku vyspať. Tak. Dobre ľudia, pre tento diel by som to ukončil našeho The Sims na tablete. Tuto Anička nám chrápe. Chrápe ako chrápľa. Pozrite sa na to, jak tam spí. A Nikolás, ako ten druhý trobanč, jak sa volá, ten je v práci. Takže pre tento diel by som to ukončil a čau.